nedeľu 15. decembra odohrali muži basketbalového klubu posledný domáci zápas v základnej časti. V ZUS aréne sa stretli celky bojujúce o čelo tabulky prvej ligy skupina Západ. Oba celky, prvý IMC Považská Bystrica a druhý Žiar nad Hronom, mali na svojom konte 8 zápasov a rovnakú bilanciu, 6 výhier a 2 prehry. Úvod zápasu mali o niečo lepšie Žiarčania, ktorí sa dostali do vedenia 11-7. Aj v ďalšom priebehu sa im viac darilo a po 5 minútach viedli 19-11. Po timeoute sa však Považská Bystrica vrátila do hry vďaka 2 trojkám Zacharu a domáci viedli už len o 2 body. Následný útok Žiaru nevyšiel a po trojke Kubalu sa hostia dostali po prvýkrát do vedenia 20-19. V závere štvrtiny boli hostia o niečo lepší a vyhrali ju napokon 28-23. Druhá štvrtina priniesla vyrovnanú hru, ale hostia z Považskej Bystrice si držali mierny náskok. Druhá časť skončila nerozhodne 17-17 a pred polčasovou prestávkou viedli hostia stále o 5 bodov 45-40. Úvod tretej časti mali lepší hostia a po 6 minútach sa dostali už na rozdiel 10 bodov 59-49. Tréner hostí však stiahol svojho najlepšieho hráča, vtedy už 21-bodového Davida Zacharu, čo domácim pomohlo. Do konca štvrtiny stiahli náskok hostí a po troch štvrtinách prehrávali zápas už len o 4 body, 61-65. V poslednej časti bola hra vyrovnaná a oba celky mali k víťazstvu rovnako blízko. Necelú minútu pred koncom viedli hostia už len o bod 77-76. Napokon si hostia vedenie udržali a vyhrali zápas 80-76. My môžeme byť len spokojní, keďže sme uštedrili Žiaru nad Hronom prvú domácu prehru. Chalani podali bojovný výkon, disciplinovaní. Trošku sme sa zlakli vlastných šancí v závere, keď sme mohli ten zápas skôr zlomiť, ale som rád, že to takto dopadlo. My sme mali ambíciu postúpiť do nadstavby, to sa nám podarilo, ideme z prvého miesta a teraz pôjdeme zodpovedne od zápasu k zápasu, skúsime zabojovať o ten finálový turnaj. Škoda toho, že sme ho nedotiahli do víťazného konca, ale reálne dneska tá Považská bola o niečo lepšia. Hlavne lepšie strieľali, boli úspešnejší v zakončovaní. My sme mali trojkovú streľbu 28-5, čo je veľmi, veľmi úbohá úspešnosť. A nakoniec, ale napriek tomu to bolo v závere ešte vyrovnané a hrali sme o víťazstvo. Škoda pred poslednej strely, keby sme ho dali my minútu pred koncom tú trojku, tak samozrejme vyhráme my. Ale nedali sme ju na to, už sa to dohrávalo na šesky a taktickými variantami. Ale napriek tomu musím povedať, že dneska sme videli znovu dobrý prvoligový zápas. Hrali sme vlastne o prvé a druhé miesto v skupine našej. Najviac bodov za Žiar dali Mokraň 19, Haviar 13, Vrtík a Dolník po 10. Za hosti bol najlepší Dávid Zachar s 23 bodmi. Žiarčanov čaká už len posledný zápas v základnej časti 12. januára na pôde Petržalky. Potom začína nadstavbová časť súťaže. Sme radi, že sme postúpili do finálových bojov o 1. až 7. miesto, ktoré sa začnú v druhej polovičke januára, kde už sa bude hrať o postup na Final Four. A musíme sa koncentrovať na tieto boje. Tam sa všetky zápasy vynulujú a hrá sa od začiatku, tak verím tomu, že tak ako sme mali dobré zápasy v tejto časti, tak budeme mať aj budúcej. Každý tento jeden zápas je pre nás aj tréning na to, aby sme sa zohrávali, lebo tí hráči extraligoví, tí s nami netrénujú. Tak musíme to využiť, tieto posledné zápasy na zohratie sa a pripraviť sa na ďalšiu časť súťaže.